Mám pre vás dobrú správu. A síce vieme zvýšiť životnú úroveň a zároveň aj sa správať ekologicky. To je aspoň možné pri pasívnom dome. Udržateľný komfort, to sú dve slova, ktoré veľakrát sa nedajú dobre spájať. My sme si uvedomili pred pár rokmi, že toto je cestou, ako chceme ísť. Už 4 roky robíme už len ako pasívne domy v našom architektonickom štúdiu. Najlepšie je začať s príkladom. Toto je dom na Orave. Túto zimu myslím, že bolo dostatočnou skúškou, aby sme preverili, či skutočne aj tak funguje, ako my si predstavujeme. Bolo minus 27,5 stupňa jedno ráno. Investor sám mi to ako povedal. Ja som už bol trošku nervózny, že či teda skutočne bude aj tá pohoda vo vnútri, ale on ma skutočne aj ubezpečil a toto je jeho výrok. Teraz sa teploty nad ránom pohybujú s väčšinou okolo minus 15 až minus 17, cez deň okolo minus 5. Keď býva jasno, tak v tieto dni vôbec nekúrime. Cez deň kúri slnko a to stačí. Vnútri máme približne 23 až 25 stupňov. Nad ránom 20, pretože trošku poklesne to teplota. Keď slnko v zime nesvieti, večer a prípadne, keď je veľmi, veľmi chladno, aj ráno si prikúrime v peci. Prekúrili 600 kg dreva za celú sezónu. Kto pozná Oravu, vie, že to není veľké množstvo. To bolo táto zima, čo myslím, že bolo dosť chladno. Viete aj dobre, že na Orave, aspoň keď ja chodím na Oravu v zime, tak tam leží taký dym v tých dolinách. To sú všetci tie, čo kúria drevom, prípadne úlim, smrdí to, nezdravé to je, to veľmi nepríjemné. Bohužiaľ, toto není len prípad Oravy, kde treba veľa kúriť, aby sme mali tú pohodu vo vnútri. Ale to je, dá sa povedať, trošku problém celé naše zemegule. Globálne oteplovanie, môžeme o tom hovoriť z rôznych pohľadov. Myslím, že International Panel for Climate Change, IPCC, ak sa pozriete bližšie, zistíte sami, že tá tendencia je skôr rozíva. 40% energie, ktoré míňame práve v budovách. A väčšinu toho ide práve na vykúrovanie a chladenie. Niečo, čo by sme vôbec nemuseli v takej miere. CO2 koncentrácie, ktorý je vlastne hlavný problém, a tu vidíme krivku, vidíme aj po tej industrializácii od roku 1800, to výrazne stúplo. Už sme pri nejakých 400 ppm na Antarktide, to bola správa, ktorá vyšla pred dvoma dňami. Je to milník, veľmi nešťastný. A nevyzerá to pre budúcnosť a nič lepšie, pretože keď sa pozrieme na tona ropy ekvivalent na osobu, ktoré my tu na zemegule spotrebujeme, tak áno, Američania míňajú veľa. Ja ako Nor nemôžem byť o nič šťastnejší, míňame tiež veľa. A EÚ sa pohybuje niekde pod 4 tonami, čo je viac ako dvakrát svetový priemer. A vieme dobre, že práve Afrika, India, ale aj Čína, ktorú už ten svetový priemer dosiahol, oni všetci chcú zvýšiť svoju životnú úroveň. Ako je to možné bez toho, aby aj tú energiu spotrebovali alebo ju využívali? Vidíme pre budúcnosť jednoznačný vývoj, ktoré bude viesť k tomu, aby oni tú spotrebu zvýšili a tým samozrejme tie emisie len a len stúpali. Tých riešení je niekoľko. Môžeme používať alternatívne energetické stroje. Jedno z nich je, povedzme, sú veterné elektrárne. Verím tomu, že na mori postavené nikomu neškodia. Je to celkom fajn
technológia, ktorá je aj preverená a dobre funguje. Keď povieme niečo bližšie o solárnych farmách, už to spojené solárne farmy, už u mňa evokuje, že asi niečo není celkom v poriadku. A keď idete do Košíc, tak ich vidíte každé pár kilometre jeden. Bohužiaľ, je to síce high-tech, je to nutné, je to vec, ktorá určite prispeje v budúcnosti tiež k tomu, aby sme rekuperovali nejakú tú energiu, ktorá príde zadarmo zo slnka. Ale dneska stojí 1 kWh okolo 30 centov. Predtým dostali 40 centov za kWh. Možno to klesa na nejakých 25. Stále je to podstatné viac, ako stojí iná energia. Ďalšia varianta, to sme zažili minulý rok, Fukushima. Je to energia, ktorá je spojená s rizikom. Stojí to za to riziko? Chceme riskovať? Máme tu Mochovce neveľmi ďaleko. Neviem. Tá posledná varianta, Japonci už nad tým uvažujú, snížiť životný štandard alebo spúšťať znovu jadrové elektrárne. Jedno alebo druhé. Ja osobne si myslím, že znížiť životný štandard nie je akceptovateľné. Jednoznačne musíme povedať, že toto tam cesta nevedie. Uťahovať opásky nikto nerobí dobrovoľné. Ten vývoj človeka je nastavený k tomu, aby sme sa mali vždy len lepšie. Aké máme iná alternatíva? Už len jedna. A tá alternatíva znamená zvýšiť efektívnosť. Zvýšiť efektívnosť, ako používame tú energiu, ktorú máme k dispozícii. Stačí pozrieť okolo vás, mobilné telefóny vydržia dlhšie ako predtým. Počítače spotrebujú menej energie. Auta jazdia ďalej pri rovnakom množstve nafty. Ten vývoj tu jednoznačne ide dopredu vo všetkých sférach, ale je to nejaký faktor 1, 2, 3. Nestačí to. My hovoríme pri pasívnych domoch o zníženie energetickej potreby o 10 násobok. Na jednu desatinu toho, čo inak spotrebujeme. Táto zvýšená efektívnosť je niečo nové, si myslíme. Ja vám ukážem, idem 100 rokov späť, vyše 100 rokov späť, a síte do expedície Fritjofa Nansena na Severný pól. On sa nechal zamrznúť svojou loďou Fram do ľadovej kryhy a 2 roky takto vlastne driftovala tá loď cez tú kryhu. Dostali sa blízko Severného pólu, odtiaľ išli na lyži. Je celkom zaujímavé čítať od neho ten denník. Pretože hovorí presne o tom, o čom je ten pasívny dom. Tá konštrukcia toho obvodového plášťa popíše ako filc so smolou, potom hrubá vrstva korku, znovu hrubá vrstva filcu, potom vzduchotesné linoleum, tá vzduchotesnosť je veľmi dôležitá v pasívnom dome, nakoniec drevený vnútorný obklad, celkom 40 cm hrubé, to je presne to, čo asi približne dneska používame, 30 až 40 cm izolácie na pasívnom dome. Okno malo 3 vrstvy skla, nie že by tie trojskla ako vyšli ako na trh pred rokom alebo pred pár rokmi, boli už vtedy použité a veľmi úspešné. S vetracou plachtou vháňame vzduch do podpalubia, dneska už máme trošku lepšie technológie, a či je minus 22 alebo plus 22, vždy je vo vnútri super podmienky a uvažuje, či tú pec, ktorý je tam úplne zbytočný, iba zabrá miesto, nechce vyhodiť rovno cez palubu. Toto bolo 1893. Nikto mi nemôže povedať, že to nevieme urobiť dneska. A presne to vieme pomerne jednoducho. Pretože tie technológie sú veľmi jednoduché. Potrebujeme perfektne izolovaný plášť, ktorý nazývame superizolácia. Potrebujeme minimalizovať teplné mosty, aby sme nemali nejaké straty cez nich. Potrebujeme mať vzduchotesnú obálku, aby keď fúka vietor, aby
celé to teplo, ktoré vytvárame s tými pár desiatok sviečok, obrazné, nevýfukov z toho domu. A potrebujeme vetranie s rekuperáciou tepla, pretože inak by ten vzduch vo vnútri nebol samozrejme taký príjemný. A mali by sme takýto približný vzduch, ako máme tu teraz. Takže toto sú tie hlavné komponenty a okrem toho, čo Fritjof Nansen nemal, on nevyužíval solárne sísky. To znamená orientovať ten dom tak, aby sme získali viac solárneho svitu cez južno orientované okna. To nám úplne stačí na to, aby sme zvýšili vlastne ten energetický príjem zo slnka úplne pasívnym spôsobom počas vykurovacieho obdobia. Čo z toho získame? Prvá vec, komfort. A o tom to celé je. Keď máte teplé steny a keď máte čerstvý vzduch, tak sa cítite veľmi dobre. A funguje to, ten komfort funguje v lete, takisto aj v zime, pretože tá teplota je ustálená. To je ako keby ste mali perfektne izolovanú termosku a v tej termoske je vždy dobre. To je jedno, ako je teplota vonku. Druhá výhoda, veľmi nízke náklady. 10 až 12 eur mesačne na vykurovanie toho domu, to je realita. Ten zbytok, áno, ten dom stojí trošku viac ako bežný dom. Ale ten zbytok, ktorý ste si ušetrili, dáte na zaplatenie trošku vyššie hypotéky. O 20 rokov to máte zaplatené a potom máte v princípe zadarmo dôchodkové sporenie. Kvalita stavba sa zlepší, pretože sa musíte dávať pozor na detaily. Musíte dávať pozor, aby to bolo kvalitne postavené. Dokonca to meriame, tým blower testom zistíme, či je vzduchotesnosť zaručená. Takže je to overené. A je to našťastie trvalo udržateľné. Pretože míňame jednu desatinu toho, čo bežné. 15 kWh na meter štvorcový na rok, to je definícia, nemusíte si to pamätať. To si nájdete všade popísané, kde to funguje presnejšie. Dôležité je to, že to je tak málo, že s alternatívnymi energiami produkovanými v európskom kontexte, to znamená vodná, solárna, biomasa, bez problémov vieme pokryť tie potreby, ktoré tu v Európe máme. Je to vyslovene win-win situácia, pretože nám sa zvyšuje ten komfort. Máme nízke náklady a okrem toho, čo je možno najdôležitejšie, tá pridaná hodnota, ktoré vlastne dáte do toho domu, že ten dom je trošku drahší, ten ide majstrom, ktoré robia tu na Slovensku a nie nejakým predajcom plynu z Ruska. Takže toto je aj získo, ako kde získa aj ten štát nejaký benefit, pretože on z tých daní potom môže v princípe aj vytvoriť nejaký podporný program. Takže win-win-win vo všetkých sférach. Len krátko nejaké príklady, začneme tu na Orave. To ste videli tom, ako každý iný, keby ste nevedeli, ani neviete, že je to pasívny. A to chcem povedať v princípe o každom. Toto je v Bratislave, taký modernejší raz. Ten dom môže byť akokoľvek materiálu skoro postavený. Môže mať akýkoľvek vzhľad. Je tam obrovská možnosť pre architektúru sa ako tvoriť. Tu je to vidieť, toto je murovaný dom pri Martine a úplne iný ďalší dom, ktorý vzniká na Orave v oravskom štýle. Veľmi pekne urobená je vnútra ako v spolupráci s investorom. Toto sú ukážky zo Slovenska. Je ich niekoľko desiatok domov na Slovensku už postavených. Čo si treba uvedomiť je, že na svete ich je 40 000 pasívnych budov. To nie sú domy. A to sú budovy, niektoré, ktoré majú 2000, 3000, 10 000 metrov štvorcových. A máme tu 20 miliónov metrov štvorcových momentálne postavených. Za to vďačíme Passivhaus Institútu v Darmštate, pánovi Feistovi, ktoré toto celé vlastne s tou myšlienkou prišiel. To celé dokumentuje vedecky. Nám to odovzdáva ako vzor, ktoré môžeme voľne používať, nie je to nič patentované, je to niečo, čo môžeme
aplikovať v rôznych formách. Aj sa v Európe aplikuje, síce na bytové domy. Čím je väčšia tá stavba, tým je to jednoduchšie dosiahnuť ten pasívny dom. Kancelárske budovy. Úplne ideálne, už pomaly ako s tými tou technikou vykúrite ten dom, tam je už skôr problém toho chladenia. Školy. Ako vy tu sedíte a máte ten zlý vzduch, ten problém majú aj školáci. Oni nevedia, už po tých prvých 15 minútach prekročíte 1500 ppm v tej triede, bez vetrania škola nemôže byť postavená. To je riech, to je... Už hygienici by mali zavrieť tie školy. Kvôli tomu všetky školy, ktoré sa stávajú v Nemecku dneska, majú vetranie. Keď už majú vetranie, čo je najdrahšia časť vlastne toho pasívneho domu, tak už robia z toho samozrejme už aj pasívny štandard. A tak vznikajú dneska nielen školy, ale aj nemocnice, kostoly, plavárne, pretože sa to oplatí. Pretože aj mesta, ktoré zistili, že keď stávajú verejnú budovu, že dlhodobo ušetria peniaze daňových poplatníkov, tak stávať inak by ani nebolo morálne. Raz to príde aj na Slovensku. Keď chcete vedieť niečo viac o pasívnych domoch, tak odporúčam Inštitút pre energeticky pasívne domy. Je to občianske združenie, kde som aj ja činný. Snažíme propagovať ten pasívny dom, kde sa dá. Máme našťastie pocit, že je tu zosilňujúca skupina ľudí, ktoré si toto vyhľadáva, aj bez toho, aby tu bola akákoľvek podpora. Pretože vidia, že to pre nich je to zlepšenie tej životnej úrovni, a zároveň ekologickým činom. Ďakujem vám pekne.